Takže vítajte pri mojom ďalšom videu po troška dlhšej dobe. A toto video bude teda informačka. A na začiatku by som vám teda chcela povedať to, že asi neviem, na čo mám alergiu, ale keď som vyrábala slizy, tak dosť často ma strašne začali svrbeť ruky. A také divné bodky, no počkajte, nevidieť to. Nevidieť to moc. Trošička. Prvé môžete vidieť tie bodky. A mám to aj na prstoch. Ale hlavne toto na tých kostiach, vidíte, to sú tie bodky. A neviem, čo to je. Takže teda viete asi, čo tak prežíva. Možno aj vy máte tú alergiu na to a je teda dosť nepríjemné. Skôr by som vám to mohla takto povedať. A jediné, čo je na tom zle, že mala som to pred 5 dňami, sa mi to začalo ako keby na tú ruku proste, keby mi to začalo tak vyskakovať a strašne ma to znervoznilo, že čo to je proste a srbelo to 3 dní, či 2, teraz neviem presne, 2 dní ma to srbelo, myslím, ale že non stop. A dosť to bolo nepríjemné, pretože som to mala aj medzi týmito, medzi tými, tam, kde nie sú teda ruky, neviem, jak sa to teraz volá. A to je teda také dosť blbé na tom, že vlastne je to také dosť na nič proste, keď máš natáčať so slajmami a akurát tedy musíš dostať niečo, čo nevieš čo je a máš to odtedy, čo si vyrábala slime. Môže to byť, že to nemusí byť na prste, ale na pervol, pretože aj s pervou som vyrábala sliz, len ten som nenatočila, pretože to bolo s kamarátkou. Takže neviem. Dobre, ale teraz ideme k inej veci. A tá iná vec bude teda, že budú vychádzať týždenne jedno video a neviem ktorý deň. Takže to mám dosť dobre. Neviem ktorý deň, hej. A prepáčte ináč, že vyzerám, že vyzerám nejak dosť takto blbo, ale neviem prečo. Niekedy sa tie čelenky proste nehodia. Momentálne to video bude teraz dneska týždni. Po týždni zase vyjde niekedy takto v útorok, takto v stredu, teda neviem kedy to vydám, ale točím to v stredu. Takže tak. A to je teda takto zatiaľ všetko, čo by som chcela povedať. Takže nie že všetko, ale proste ma chápete, že nechcem nejako akože všetko proste hovoriť, lebo môže sa stať, že napríklad tú alergiu teraz proste fakt na ten persil dostanem, tak potom čo budem vyrábať ten sniz? Je to aj z pervolu, len ten nie je taký dobrý, pretože ten sa ti usuší za 2 dní. Áno, niekedy sa stáva, že aj z persil sa ti usuší za 2 dní, ale to nie je až také moc, ako keby pravdepodobne by sa to nemalo teda stať. Ešte je roztok na šošoky, ale to mi mamina zatiaľ nechce kúpiť, ale ju chcem prehovoriť a chcem si na to teda ušporiť sama. Akože mám na to ušporené, len sme ešte neboli nikde, kde by sa to dalo zohnať. Teda ešte sme neboli v meste, kde by sme to mohli kúpiť, alebo kde je ten obchod. Dobre, teda tak toto bude z môjho videa všetko. Dobre, Dobre, tak toto bude teda z videa všetko. Dúfam, že ste si ho užili. Nezabudnite hodiť like, odber, pekný komentár a môžete to aj zdieľať, to by bolo asi najlepšie. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!